Marian Kotleba v parlamente skončil. Najvyšší súd ho odsúdil na pol roka podmienečne za prečin prejavu sympatie k hnutiu smerujúcemu k potláčaniu základných práv a slobôd. Kotlebu však zrejme oveľa viac škrie, ako sa zachovali jeho bývalí súkmeňovci. Citujem rozcíteného Kotlebu. Nenapísal Milanko Uhrík, ktorý sa vďaka našej strane stal europoslancom, vďaka čomu zarobí takmer 1 000 000 eur. Nenapísal však ani Milan Mazurek, ten Milan Mazurek, ktorému som zabezpečil celodennú podporu na súde, aj napriek tomu, že bolo minus 12 stupňov Celzia. Ten Mazurek, ktorému som osobne pomohol, keď mu zobrali mandát poslanca a chcel ísť opäť oberať jablka do Talianska. Minus 12 stupňov. Posťažoval si zronený Marianko, no. No, ja zase chápem Kotlebu. Máte k niekomu citový vzťah. Vy piplete ako Uhorčeka a Mazurčeka. A oni, keď vám hrozí väzenie, ani nenapíšu. Takto sa naozaj slušný fašista nechová. Na druhej strane treba uznať aj jednému, aj druhému podpredsedovi, že museli od toho Kotlebu odísť, lebo keď mu hrozila basa, tak Kotleba zmenil stanovy, aby mohol byť predsedom aj vodcom aj v base, aj z basy. Všade. A viete, aký je základný rozdiel medzi Zelenským a Kotlebom? Zelenský bol komik a stal sa z neho líder. Kotleba bol líder a stal sa z neho komik. Ale nie bohviaký. Nie bohviaký, ale na priateľov niektorých samozrejme si treba dávať veľký pozor. Už Angličania, teba sa to netýka. Už Angličania sa vraj modlia. Pane Bože, ochraň ma pred priateľmi, lebo pred nepriateľmi sa ochránim aj sám. A aj mne... Teda. Aj mne sa už stalo, že ma z nevďaku jeden človek obvinil, keď malo, moja dcera bola malá, uhryzol ju pes susedov. A sused toho psa strašne zmlátil, potom prišiel k nám a povedal mi, ja som zmlátil svojho psa, ale ďakujem, som od vás nepočul. Posťažoval si Kotleba, ale vyzeral teda v tých reportážach, že celú vec má na háku, nie, tak si bol veselý, smejkal sa v tom manchesterovom sáčku, žuvačku, tak tomu lietalo to rúško, som nestihala, absolútne bol v pohode. Takto, ako ja ho naozaj nemusím. Aj si myslím, že by mal sedieť, ale ja mám v poslednom čase ďaleko viac naozaj v zuboch úplne iného pána. Takto vám poviem, že... Povedz. Keby som sa stretla s Robertom Ficom sama vo výťahu a ten výťah by zastal niekde... Tak mne, ja to už cítim, mne by sa začali vysúvať pazúry takto s prstou. A jediné, čo sa modlím, aby neboli zrkadlá v tom výťahu. Kamery. Teda, dávno som nepočul takú dokonalú erotickú predstavu. Na čo ty myslíš? Škrýľavo štými pazúrmi po chrbte. No, ale... Nie po chrbte. Ale ja k tomuto by som chcel dodať, že chudák Marianko, on je len taký vlastne ako vreckový zlodej oproti tým miliardárom. Keď môžu byť v parlamente teroristi, únoscovia štátu, Fico, Pellegrini a celá táto gamarila. No. A ako hovorí Fico o vláde Zberba, takže táto Zberba, tak to je len taký folklór, Marianko. To je nič proti tomu. Ale je tu zaujímavá vec, že Mazurek chodil oberať tie jablká, to znamená, že teraz, keď je v parlamente, tak tam je voľné miesto. Marian by mohol ísť tie jablká oberať do Talianska. A ja by som ho zaviazal, aby nazbieral 1488 kilogramov, aby dal najavo svojim voličom, že je stále s nimi, že drží filozofiu. No. Výborný. Ja
asi jediný by som sa týchto dvoch trochu zastal, ale z iného pohľadu, lebo on vraví, sa sťažuje, že nenapísali chlapci, ale zas... Čo môžete čakať od chalanov, čo ledva základku dali, že to není ľahké niečo zosmoliť. A druhá vec je, že toto je veľmi zvláštny prípad, lebo väčšinou si my snažíme vytlačiť uhrík. A toto je prvýkrát, keď uhrík vytlačil svojho živiteľa. A to je na zápis do Guinnessovej knihy rekordov.